som prvýkrát ochutnal remeselné pivo, tak som vedel, že toto je tá správna cesta. Volám sa Martin Kadlec a rád by som vás pozval ku nám do holičského pivovaru Vivar, pretože ja s otcom sme také budovateľské typy, tak obidvaja radi niečo tvoríme a budujeme, tak sme hľadali využitie týmto priestorom. Jeden náš známy nás prepojil na takého dobrodruha domovariča, ktorý nám nalial pivo, ktoré uvaril sám doma, a vtedy som asi prvýkrát v tom roku 2013 pil remeselné pivo a odtedy skrátka nič iné nepijem, len remeselné pivo, pretože to úplne inak chutí ako európske pivo. Ten nás napojil teda na nášho prvého sládka, ktorý bol taký mladý dobrodruh jak ja, a povedal, že nemusíme sa báť, že dobré pivo sa veľmi ľahko predá. Keď chceme otvoriť pivovar, tak to musí byť na sezónu, čo bolo v tom čase odtedy za rok, tak sme povedali, dobre, tak to zvládneme, a do roka sme otvorili pivovar. Vivar ako názov pivovaru je historický názov mesta Holíč a v preklade znamená Nový hrad. Mesto Holíč vlastne je spojené s históriou Márie Terézie a Jozefa II. A je tam táto osobnosť taká ako srdcu blízka. Preto sme aj práve po ňom pomenovali naše prvé pivo Jozef II. Od tej doby, čo sme teda začali variť piva, sme uvarili viac ako 200 druhov piva. Ročne vyrobíme asi 650 000 litrov piva. Používame vodu miestnu holíčskú z regionálneho vodovodu, ktorá sa ťaží v holíčskych lužných lesoch. Náš sládek má k dispozícii technológiu na miešanie kvality a teploty vody. To znamená, že má zvlášť ohriatú vodu demineralizovanú a zvlášť teda neupravenú. Pretože napríklad piva anglického typu, to sú tie IPA a ale, tak tieto zase majú radi veľmi tvrdú vodu. Piva českého typu, to sú tie ležiaky, napríklad Jozef II, majú radi mäkkú vodu. Neustále si robíme prieskum toho, že čo teda kam smeruje tá chuť tých ľudí. Náš zákazník vždy očakáva nejakú novinku, keď príde. Pri výrobe piva sú dôležité suroviny, slad a chmel. Sladu používame približne 20 druhov. Z chmelu sa do piva uvoľňujú esencia a živica. U nás napríklad sa varí séria pív s ovocným pyré, s mliečnou laktózou. Máme pivo Mango Milkshake IPA. Napríklad pivo Orange Sky má veľmi výrazné chute a vône po pomarančoch. V priestoroch reštaurácie Jozef II a pizzerie Vivar ponúkame modernú gastronómiu. Pečieme pizzu na bukovom dreve, ponúkame hovädzie a bravčové stejky z vlastnej farmy a tiež jahňacinu z vlastnej farmy. V našich prevádzkach sa snažíme používať suroviny od lokálnych dodávateľov a pestovateľov. Sme si zriadili malú biofarmu, kde teda toto pivovarnícke mláto, ktoré nám zostáva pri výrobe piva, skrmujú ovce, prasiatka a aj hovädzí dobytok. Priatelia, rád by som vás pozval ku nám do holičského pivovaru Vivar. Máme pre vás pripravené skvelé pivo a chutné jedlo.